Ahojte. Pre toho, kto ma nepozná, moje meno je Miška Lukačová a toto je tréning plánovania. Tak sa na to poďme vrhnúť. Keď nastupujeme do práce, tak sa nás väčšinou nikto neopýta, že aké sú naše ciele v živote, a čo sú naše priority, kam by sme sa chceli posúvať, ako by sme chceli prežiť náš život, koľko dovoleniek by sme si chceli dopriať v priebehu roka, mm, na čo, kam ašpirujeme. Je málo prác, kde sa nás toto opýtajú. A práve sieťový marketing je priestor, kde keď do neho vstupujeme, tak ten náš líder sa práve zaujíma o to, že kam smerujeme, čo chceme dosiahnuť, čo je naše prečo a aby nás vedel podporiť, aby nám vedel ukázať tú cestu, aby na nás príliš netlačil, ale zároveň, aby sme mohli spolu dosiahnuť ten spoločný cieľ. Je veľa ľudí, ktorí nemajú cieľ a tak plnia sny niekoho iného, alebo len tak plávajú životom a potom sa nie čo čudovať, že nedosahujú žiadne nejaké reálne ciele alebo výsledky v živote. To je tak, ako keď nasadneme do auta a nemáme definovanú destináciu, tak možno len blúdiť po meste alebo kam nás cesta zavedie, ale bez toho cieľa v GPS-ke sa nedostaneme tam, kam by sme chceli. Tak, čo je ešte podstatné, keď, keď ľudia nevedia, kam idú, alebo aj si povedia, že OK, chcem ísť tam a môj cieľ je dosiahnuť nejakú destináciu alebo nejakú pozíciu, keď sa bavíme o sieťovom marketingu a nemáme v tom jasno, nemáme tam všetky tie predpoklady zabezpečené, tak sa môže udiať to, že skončíme. Hej? Že začneme a keď sa to nevyvíja podľa našich predstav, tak zavrieme dvere a skončíme. Lebo nevieme pokračovať. Takže aby sme neprokrastinovali a aby sme nehovorili, že veci sa dosiahnuť nedajú bez toho, že skúsime, tak je fajn nastaviť si ciele, ktoré sú merateľné, dosiahnuteľné, špecifické. A toto sú kľúčové, sú smart, takže sú pre nás motivačné. A nie len to, hej, že tu je dôležité si uvedomiť jednu vec. Ľudia preceňujú, čo dosiahnu za 1 rok, ale podceňujú, čo môžu dosiahnuť za 10 ročie. Veľké ciele, keď si dáme až príliš veľké, tak nás to môže odpáliť. Na druhú stranu, keď si dáme príliš nízke ciele, tak nás to môže paralizovať a potom prokrastinujeme, lebo ten cieľ nemá dostatočnú energiu na to, aby sme sa dvihli zo stoličky. Tak, uvediem zo pár príkladov, že v priebehu nejakých 10 rokov a môžem dosiahnuť 20-násobný príjem. Keď si to rozkuskujem, aj zjesť veľké tela sa nedá za jeden deň. Preto si ho naporcujem, rozdelím, rozplánujem, dám do mraziaka a postupne kúsok po kúsku ho v priebehu roka skonzumujem. Tak aj tu si potrebujem rozbiť ten veľký cieľ na menšie ciele, ten menší ešte na menšie ciele a aktivity, ktoré vlastne mi zabezpečia to, aby som dosiahla tie jednotlivé ciele. Teda, keď chcem byť expertom v nejakej profesii, v nejakej aktivite, na nejakej pozícii, tak je podstatné, aby som 8 000 hodín venoval tejto aktivite. To neznamená, že sa mám v tej aktivite len vzdelávať. To je aktívna akcia, tých 8 000 hodín. Takže keď sa chcem naučiť predávať, tak 8 000 hodín potrebujem trénovať predaj.
Keď sa chcem naučiť rekrutovať, to znamená získavať nových ľudí do tímu, rovnako potrebujem túto aktivitu aktívne začať vykonávať a na tom sa učiť. A až tak sa zo mňa stane profesionál. Takže keď v roku, ktorý práve beží, každý deň získam jedného klienta, tak za rok získam 365 klientov. Keď každých 90 dní si nastavím nový návyk, tak za rok získam 4 nové návyky. Alebo, keď to otočím, že mám návyky, ktoré mi neslúžia, tak potom za ten rok môžem o 4 zlozvyky prísť. A to je úplne skvelé. Keď spravím 5 príspevkov do týždňa na sociálnych sieťach, tak za rok mám 240 príspevkov. Keď spustím 3 kampane, pričom každá mi prinesie 500 sledujúcich, tak na konci roka mám 1500 sledujúcich, čo už je pekné číslo, keď sú to práve tí, ktorí patria do mojej cieľovej skupiny. Ak si každý mesiac odložím 150 eur z výplaty, tak na konci roka mám peniaze na celkom slušnú dovolenku. Alebo keď každý mesiac odložím 2000 eur, tak na konci roka mám dosť peňazí na to, aby som zaplatila zálohu za potenciálny byt, dom a potom mala možnosť zobrať hypotéku, keď riešim bývanie napríklad. Takže stále to treba rozbiť na drobné a dať tomu ten zámer, ten cieľ. A stále na drobné a na drobné. Lebo pokiaľ tam nemáme vyšpecifikované, že čo znamená dosiahnuť konkrétny cieľ, tak sa k nemu nemáme šancu dopracovať. Takže po prvé je podstatné rozhodnutie, čo chcem. Po druhé je dôležité nastaviť si plán. Po tretie potrebujem vedenie. Až 95% ľudí potrebuje vedenie. To znamená, že návody, postupy, inštrukcie, príklad, konzultácie. Toto sú všetko aktivity, ktoré sú pre to vedenie podstatné. Dôležité je zamerať sa na to, aby sme robili aktivity, ktoré sú biznis rozvíjajúce. To znamená business making activity. Lebo tieto sa v konečnom dôsledku potom preklápajú na peniaze. To, že ja sa budem vzdelávať, to, že ja budem chodiť na Zoomy, či na firemné alebo tímové, ma neposunie tam, kam sa mám posunúť, pokiaľ ja nerobím tie aktivity, ktoré sa potom preklápajú na peniaze. Po štvrté je podstatná konzistentnosť a nové návyky a zručnosti. Ako som vravela, keď ja nebudem získavať nových ľudí do svojho tímu, skrz recruiting, to znamená, že oslovujem ľudí, komunikujem, oteplujem a zistujem, kde majú ten pain point, tak tých nových ľudí nezískam. Nikto to za mňa nespraví. Rovnako, keď nebudem predávať produkty, tak nič nepredám, alebo sa nezlepší predaj. Tým 5. krokom je aktivita. Takže ešte raz, rozhodnutie, čo chcem, po prvé, plán po druhé, po tretie, vedenie, po štvrté, konzistentnosť a nové návyky a zručnosti, po piaté, aktivita. Bez aktivity sa nikam na ceste neposunieme vpred. Ciele nás musia motivovať. Aby sme šli do akcie, potrebujeme silné prečo. A keď nemáme silné prečo, môže sa stať, že vyhoríme, lebo tam vyvíjame príliš veľký tlak, bez toho, aby sme videli, čo tým získame. Alebo sa nám tam spustí vlastný kritik. Pri deťoch je veľmi podstatné si rozplánovať aktivity, aby sme sa necítili v tom nie dobre, že sme zlé mami, že nemáme čas na rodinu, nemáme čas na deti. Je veľmi dôležité mať plán každý deň, mať plán na týždeň a nie len v rámci tých pracovných aktivít, ale aj na nákupy, kedy čo robím, spraviť si to, nastaviť si schedule, nastaviť si rozvrh na všetko, čo robím, na to, že OK, budem variť tento týždeň toto, tak si spravím rozpisku s tým, že budem potrebovať k tomu tieto suroviny a na základe toho spravím nákup.
čo budeme raňajkovať, čo budeme večerať, hej, že to sú také základné veci. Údržba domácnosti by tiež mala byť nejakým spôsobom v rozvrhu, aby sme sa nedostali do bodu, že je tu výbuch a teraz čo idem skôr robiť, tým pádom nemám čas ani na rodinu, riešim ten výbuch, nestíham variť, nestíham nakupovať, nestíham pracovať a potom neprinášam nových ľudí, nepodporujem existujúcich ľudí a potom stagnujem tam, kde som. Takže na to veľký pozor. Mať tam tú rozpisku. Ak dávame okoliu vinu za to, že sa nám nedarí alebo že nemáme čas, tak to znamená, že dávam im moc nad vlastným životom. A toto je veľmi silná myšlienka, že ako náhle obvinujem svoje okolie, že niečo nie je podľa mojich predstav, tak si potrebujem nastaviť spätné zrkadlo. Že čo ja nerobím tak, ako robiť mám. A kde ja zlyhávam, čo ja viem zlepšiť, aby to bolo fungujúce riešenie. Lebo vždy, keď si poviem, že OK, tak teraz potrebujem byť s dieťaťom. OK, keď je chore, je to fajn, ale niekedy ho viem delegovať, viem tú starostlivosť delegovať. Alebo telefonujem s niekým, hej, že mám tendenciu si s niekým len tak zavolať a hodinu pokecať. Toto nie je business making aktivita, toto nie je aktivita, kde sa starám o rodinu, kde sa starám o domácnosť, kde si plním nejakou formou povinnosti, takže ma to vlastne vytáča alebo vynáša vonku z tých aktivít, na ktoré sa potrebujem zamerať. A tak, pokiaľ ja dávam tomu okoliu vinu za to, že mne sa nedarí, alebo nemôžem, alebo nemám čas, alebo niečo, neviem, nedá sa, nestíham, nemám peniaze, tak nie je mojou prioritou to, čo mám robiť. Lebo keď ja chcem niečo dosiahnuť, tak si to nastavím ako prioritu. A potom si to vezmem do svojich rúk a spravím si rozvrh tak, aby som stíhala aj to, spôsobom, ktorý je vyhovujúci pre mňa a pre moje okolie. Beriem si to do vlastných rúk, tú zodpovednosť. Nedelegujem to a potom sa nevyhovorám na to moje okolie, že nemohla som, lebo keď nemôžem, nechcem, neviem a tak ďalej. Sú tam tieto slovíčka s tým nemám peniaze, nemám čas, nemám energiu, tak to znamená, že nie je to moja priorita, keď nemám. Na to si dať pozor a zvedomiť si to. Potreba sa mení na túžbu. Tu si ideme vysvetliť to, že túžba po niečom, keď niekto niečo má, alebo ja niečo chcem niečo dosiahnuť, vychádza veľakrát z nedostatku, nemám to, hej, tak túžim potom, to je tá túžba. Alebo tam mám nejakú bolesť, stala sa mi nejaká krivda, tak tou túžbou si to chcem dopriať. Nemala som ako dieťa niečo, teraz to chcem mať, alebo chcem to dopriať môjmu dieťaťu. Alebo nejaká negatívna emócia, respektíve nenaplnená potreba. Toto je všetko, čo stojí, ten nedostatok, tá bolesť, tie negatívne emócie, nenaplnená potreba, stoja za tou túžbou. My potrebujeme rozkúklovať, aby sme vedeli, kde je ten nedostatok, čo je tá bolesť. A vedeli si to spísať, aby sme potom mali to silné prečo. A dôležité je spraviť si zoznam toho môjho prečo to robím, prečo som súčasťou tohto týmu, čo chcem dosiahnuť, čo sa za tým skrýva, čo je to moje silné prečo a napísať si 20 dôvodov prečo. Prečo som súčasťou tohto týmu, prečo som súčasťou tejto spolupráce, prečo
chcem používať tento produkt alebo službu, prečo to robím, prečo chcem budovať sieť. A ak moje rozhodnutie nevychádza z toho, tak potom to, prečo je slabé a odpadnem proste. Nevydržím to, vyhorím, odpalím na to. Poviem príklad, že keď má žena, ja neviem, 100 kg a vie, že o pol roka bude mať svadbu a chce mať nejaké konkrétne svadobné šaty a chce nejako konkrétne vyzerať, keď si to načíta, nacíti a si povie, že OK, chcem schudnúť 20 kg dovtedy, tak bez toho plánu, bez zmeny stravy, bez zmeny pohybu, bez zmeny životného štýlu sa tam nedostane. Ale keď si predstaví, že OK, budem mať 80 kg na tej svadbe, v tých šatách budem vyzerať tak a budem sa cítiť ako kráľovna a všetci budú zo mňa unesení a keď toto si tam dá za to svoje prečo, tak samozrejme, že ten cieľ dosiahne, keď bude robiť tie jednotlivé kroky a si to zvedomovať, toto svoje prečo každý deň, keď pôjde do tej aktivity alebo keď si odriekne nejaký koláčik alebo nejakú sladkosť. Dobre, takže cieľ by mal byť konkrétny, rozdelený na menšie kroky, z ktorých je vytvorený ten plán, potom jednotlivé aktivity, až po výsledku dosiahneme naplnenie potreby. Takže sa opýtaj samú seba, čo je moja bolesť, čo je moja nenaplnená potreba, čo je môj nedostatok. Máme 6 ľudských potrieb. Prvou je istota, druhou je významnosť, treťou rozmanitosť, štvrtou je rast, piatou je spojenie, nejaká komunita, šiestou je prispievanie, to znamená taký ten vyšší cieľ, čo tu chcem zanechať na tejto zemi. Hej. Všetky hmotné potreby všetky hmotné ciele sa skrývajú za potreby. Niekomu niečo dokázať napríklad, že mám na to, že môžem bývať v takom dome. Mám na to, že sa tiež môžem voziť v Mercedese. Mám na to, že môžem mať Gucci kabelku. Mám na to, že môžem prezentovať pred ľuďmi. A rôzne tie dokazovačky toho, že akú potrebu tam mám. A môžeme tam mať dva prístupy. Jeden je nevedomý prístup a ten nám žiaľ neprinesie život snov, hej? Lebo tam my vlastne nie sme si vedomí, ako ten cieľ vieme dosiahnuť, ako ten sen môžeme naplniť a nerobíme preto tie patričné kroky. Kdežto vedomý prístup je veľmi, veľmi podstatný, lebo vedomý prístup má každý líder. Každý, kto zobral zodpovednosť za svoj život do svojich rúk. A ten človek s vedomým prístupom každú aktivitu, ktorú robí z nejakej úrovne vedomia. To znamená, že keď prokrastinujem, tak sa reštartnem a OK, je to teraz preto, že si chcem oddychnúť, alebo sa len ulievam a nerobím tie aktivity, ktoré mi prinesú ten výsledok, ktorý mi majú priniesť. A pri vedomom prístupe sa pýtam, posúva ma táto aktivita k mojim cieľom? A ja si vyberám túto aktivitu, či chcem, alebo nechcem. Dobre. Pozor na negatívne emócie, lebo tie nás dostávajú do zaciklenia. Keď som v negatívnej emócii, niečo sa mi stane, niekto mi povie nie na spoluprácu, vtedy nehovorí nie mne, ale hovorí nie tej príležitosti, ktorú som mu ponúkla. Takže nikdy to nebrať osobne, hej? Že keď mi niekto povie nie. Ale veľakrát sa môže stať, že ma niekto nahnevá, ma niekto urazí, ma niečo vytočí, nejaká situácia aj vystane, ktorú neviem prijať, tak sa len predýchať, povedať si OK, je to tak, ako to je, viem s tým teraz niečo spraviť. Ak nie,
tak ju jednoducho zatvorím a neplantam sa v tom, nezacyklujem sa v tom, nedávam tomu energiu, nedávam tomu emócie, nedávam tomu vôbec pozornosť, lebo ak toto robím, tak sa v tom zacyklujem a dostanem sa do takého bahna, že potom mám problém sa z toho vyhrabať. Takže ideálne je, OK, príjmam túto situáciu, stalo sa to, ťažko sa mi to nesie, ale OK, je to tak, ako to je. Ten človek je taký, aký je, situácia je taká, aká je a aktuálne s tým neviem nič robiť, tak sa od nej oslobodzujem a púšťam ju a fokusujem svoju energiu alebo sústredujem svoju energiu na to, aby som dosiahla to, čo chcem. Mám tam silnú tú negatívnu emóciu, ale vtedy si zvedomiť to svoje prečo, ten cieľ. Alebo keď potrebujem naplniť vlastnú potrebu, tak sa opýtam sama seba, čo by som si teraz dopriala, čo by som chcela, čo by mi spravilo radosť, čo by ma potešilo, čo by mi zvýšilo energiu, čo by mi zvýšilo vibrácie. Či si pustím nejakú pesničku, ktorá mi dvihne energiu, si zatancujem. Alebo si dám niečo dobré pod zub. Alebo sa namalujem pekne, oblečiem a idem si niečo kúpiť. Ako áno, sú to také tie emočné nákupy a zajedania, ale na druhú stranu potrebujem si dvihnúť energiu. Tak čo spravím? Idem sa prejsť. Spravím niečo pre seba, rozprudím tú energiu, rozvibrujem to telo a zrazu mi chodia úplne iné myšlienky, som úplne v inej energii, môžem sa sústrediť zase na nejakú aktivitu. Takže dať si na to pozor, nezostávať v tých negatívnych emóciách. Keď mám okolo seba ľudí, ktorí ma ťahajú dole, energeticky, emočne, tak sa snažím týmto ľuďom vyhýbať alebo s nimi tráviť menej času, alebo im vysvetliť, že OK, keď sa im nepáči to, čo robím, alebo ako to robím, tak je to v poriadku, tak sa nebudeme baviť na túto tému, môžeme sa baviť na tému inú, hej, že stále sme priatelia, stále sme rodina, stále normálne fungujeme, ale k tejto téme mi to neprospieva, keď sa na túto tému bavíme, takže bolo by fajn presmerovať tú tému inám, keď vidím, že mi to neslúži a komunikovať to s tým človekom. Alebo sa odstrihnúť od niektorých ľudí na nejaký čas, kým si vlastne vybudujem tú sebaistotu, sebavedomie, to, aby som mala nejaké výsledky, ktoré mi dovolia potom už z nadhľadu takéto komunikácie spracovať. Je dôležité budovať vlastnú sebahodnotu, sebavedomie. Človek nemusí veriť multilevel marketingu, hej. Je veľa ľudí, ktorí tomu neverí, alebo majú zlú skúsenosť. To je v poriadku. Ale pozor na toxických ľudí. A je dôležité, aby verili tebe ako človeku. Sme si vraveli, že ako si dvihnem energiu, nezostávam v obeti, nezostávam ako neviniatko, ležať v posteli na gauči, pozerať telku a pľantať sa, ale dvihnem sa z toho gauča a idem niečo spraviť, hoci ako fyzickú aktivitu. Zmena fyzického stavu veľmi vie zmeniť tú dynamiku tela, tú energiu. A dať tam do toho vďačnosť, že môžem, že mám zdravé ruky, mám zdravé nohy, mám skvelých ľudí okolo seba, ktorí ma rešpektujú a pre ktorých znamenám niečo. Tony Robbinsová myšlienka bola, že žiješ len taký život, aký si si sama naprogramovala. Takže keď si v nejakom bode a niečo sa ti nepáči, tak ty si strojcom svojho šťastia a ty vieš tento program prepísať. O tom sa budeme baviť aj neskôr potom v tých tréningoch, ako sa preprogramovať. Ale teraz ideme so zamerom na to plánovanie. A je dôležité uvedomiť si, že ak si celý čas v obeti v tom, že všetci mi škodia, všetci mi robia zle, ja chúdiatku, tak a ľutujem samu seba, tak potom sa nemožno čudovať, že sa neviem nakopnúť, neviem ísť do akcie a nemám výsledky. Lebo
uh, mala som také obdobie, veľa som hundrala na všetko a bola som taká ako v nepohode, všetko mi vadilo, podráždená. A tak som sa bavila s ľuďmi okolo seba takýmto spôsobom, tak som vnímala, že ako keby rozptýlujem zlú energiu a tí ľudia sa mi začínajú priam vyhýbať. A vtedy som si zvedomila, že dobre stačilo, s obeťou už nebudeme pokračovať a zmením prístup na to, že OK, keď mi niečo chýba, len ja sama viem, čo mi môže pomôcť, čo mi môže zlepšiť náladu, čo ma môže potešiť v danú chvíľu, čo potrebujem, ako si dobijem baterky. A keď idem medzi ľudí, tak sa snažím ich niekam posunúť, niečím obohatiť, dať im nejakú hodnotu. Toto aj na sociálnych sieťach, hej, že vlastne ľudia potom radi so mnou trávia čas. No, potom tam máme, že akú tému bude mať tento rok. Akú tému dáš tomuto roku? Už sme niekde v tom čase toho roka, ale to nevadí, keď ty si povieš, že ja neviem, tento rok bude rok rastu môjho podnikania. Tak, diskomfort bude tvoj každodenný chlebíček, lebo budeš skúšať a budeš testovať a budeš oslovovať a pôjdeš do tej akcie aj v situáciách, kedy ti to bude nekomfortné. Ale keď budeš tieto kroky robiť a budeš sa ich učiť, ako sme si vraveli, tých 8 000 hodín robí experta, tak sa dostaneš do toho cieľa za ten rok, keď to budeš aktívne robiť a každý deň alebo niekoľkokrát do týždňa. Je dôležité mať definované každodenné aktivity a sledovať si ich a robiť si zoznam a potom si to vyhodnocovať. Spravila som to, keď som to spravila, OK, môžem sa venovať aj iným veciam. Ale pokiaľ som to nesplnila, a to sú aktivity, ktoré sú podstatné na to, aby som dosiahla ten cieľ, tak preruším činnosť, ktorú robím a vrátim sa k tým aktivitám. Je to veľmi dôležité. Aj keď to pôjde pomalšie, že možno to nestihnem za týždeň, ale stihnem to za 2. Alebo to stihnem za mesiac. OK, ale už potom si nakalibrujem to tempo a keď viem, že dobre, tak ja napredujem týždeň po týždni alebo mesiac po mesiaci, tak si sledujem, že OK, aha, teraz som sa flákala, alebo teraz som makala príliš. A my ženy si musíme dať tiež pozor na náš cyklus, lebo podľa toho, v akej fáze toho cyklu som, tak mám aj energiu, alebo ju nemám a teda viem stihnúť dvojnásobok toho, čo inokedy, alebo neviem spraviť nič a musím sa zamerať na iné aktivity. Na toto si spravíme ďalší tréning, tu si poznačím, že kedy, aké aktivity robiť v súlade s ženským cyklom. Znamku a pokračujeme. Dôležité je nelipnúť na výsledku, hej, že dobre, tak slúbila som si, že za 3 mesiace bude mať 10 ľudí v tíme a keď sa mi to nepodarilo, tak som sklamaná, ale sledujem, že aká je tá moja cesta, ako sa každý deň zlepšujem v oslovovaní nových ľudí, v komunikácii, v lepšej organizácie práce, v plánovaní. To je podstatné, že sledujem ten progres, hej. Zvedomím si, čo musím prestať robiť. Keď napríklad chcem dosiahnuť ten cieľ. OK, tak menej telky alebo žiadna telka. Menej vykecávania sa s kamošmi po telefóne alebo takých tých bezcielných rozhovorov niekde, hej, so susedou pred domom alebo čokoľvek. Že vyslovene fokusovať sa na tie aktivity, ktoré prinášajú výsledky. Zvedomiť si, čo všetko mi berie čas a energiu. Hry, telka, intrigy, sociálne siete. A dnes som pozerala jeden tréning ohľadom toho, že koľko času trávime na Reelsoch a čo nám to prináša. Odvádza nám to pozornosť, koncentráciu, strácame sústredenie pri aktivitách, lebo je to rýchly dopamín. Takže toto sú tiež aktivity, ktoré nie sú veľmi vhodné. Treba sa ich zbaviť a treba ich brať ako zlozvyky
a za tých 90 dní ich pekne postupne cieľene odstrániť. Treba si zvedomiť. Ideálne je spraviť si taký tracker, to znamená taký dokumentovaný zoznam, čo robím každý deň, koľko hodín mi to trvá, alebo koľko minút, koľko času na tom trávim a takto si zmapovať dvojtýždňový 2 týždne môjho času, hej, z takého bežného. Každý pracovný deň, to znamená od pondelka do nedele, proste 2 týždne si monitorovať aktivity, kedy čo robím, koľko času ma to stojí a potom vo výsledku si to vyhodnotiť. OK, tu som strávila toľko času telefonovaním, tu nakupovaním, tu vlákaním sa, tu nič nerobením, tu pozeraním telky, tu varením, tu jedením, hej, a tým pádom mám prehľad, že keď si budem robiť ten plán, tak ja viem presne odsledovať, koľko mi ktorá aktivita zaberie času a ktorú aktivitu, ktorá mi neprospieva, môžem vyhodiť z tohto zoznamu. Takže toto je veľmi, veľmi nevyhnutné spraviť, aby sme potom vedeli rásť. Keď pozeráme telku, pozeráme filmy alebo nejaké seriály, je dôležité sledovať si, že či vám to kradne myšlienky. Lebo veľakrát, keď sledujeme nejaký seriál, tak už sme zvedaví, ako to skončí, kto tam príde, čo sa s tým stane a tak ďalej. A teraz tomu dávame energiu v priebehu dňa. To znamená, že nám na to ubiehajú myšlienky a nekoncentrujeme sa na ten svoj biznis. Čiže keď by sme sa zamerali na ten biznis, aké storičko viem dať, aký príbeh alebo aký príspevok viem vytvoriť, aké reels viem vytvoriť, ako viem lepšie osloviť svoje publikum, ako viem podporiť môj tím a tak ďalej, hej, že keď tomuto budem dávať energiu, to bude rásť. Keď budem dávať energiu, v tomto prípade sú to hlúposti, hej, že ma zaujal ten film a teraz sa v tom cyklím a čo sa tam dialo, kto si kým sa o čom rozprával. A teraz na tom stratím, že čokoľvek, čo mi kradne myšlienky, v priebehu dňa mi kradne môj život, pokiaľ to je nekontrolované. A všetci chcú našu pozornosť v konečnom dôsledku. Média, sociálne siete, reklamy, tie reelsy nám kradnú tú pozornosť. Takže večer si zvedomím budovaním, koho som strávila dnešný deň. Dám si tú otázku. Budovaním, koho som strávila dnešný deň. A zvedomím si to a zreflektujem a tým pádom prispôsobím nasledujúci deň. Sledovaním iných tvorcov. Keď sledujem iných tvorcov, ako robím ja samotnú tvorbu, tak koho biznis budujem. Takže ak budem sledovať kroky niekoho iného a neurobím vlastné kroky, nedosiahnem ten cieľ. Keď sa chcem zbaviť strachu zo šoferovania a nebudem šoferovať, tak sa ho nikdy nezbavím. A potom, keď už to mám troška také upratané a chcem sa viac zamerať na ten biznis, tak si tam kladiem otázku, ako sa môžem zbaviť niektorých povinností, hej? Že na upratovanie, nakupovanie môžem cez internet nakupovať a tým pádom ušetrím čas, kedy nakupujem, delegujem nejaké aktivity na niekoho, postražiť dieťa, alebo vyzdvihnúť z tréningu, alebo zaniesť do škôlky, do školy. Vie to byť veľmi nápomocné, keď ten čas využijem ja v prospech toho biznisu alebo v prospech seba, aby som bola ja v harmonii, aby som bola ja v poriadku, aby som sa potom vedela koncentrovať na tie aktivity, ktoré mi tvoria biznis. Je fajn nastaviť si časovač. V rámci upratovania je taká 2-minútová metóda, to znamená, že nastavím si časovač na 2 minúty a čo stihnem upratať za 2 minúty, tak to upracujem v tú ránu. To znamená, že efektívne využijem ten čas, aby som sa potom vedela koncentrovať na tie aktivity, ktoré mi budujú biznis. Dôležité je nedávať si 2 až 3 veľké ciele, lebo myslím súčasne, lebo potom nevieme, na ktorej stoličke sedíme. Keď dosiahnem jeden cieľ, OK, môžem si dať ďalší veľký cieľ, ale súčasne mať 3 veľké ciele absolútne neodporúčam.
Najskôr sa zameriavam na kvantitu. To znamená, že keď sa chcem naučiť komunikovať s ľuďmi, tak si rozkomunikujem čo najviac ľudí a zistujem, ako mi to ide. Potom už mám vyladené niektoré odpovede, možno niektoré otázky, možno nejaké systémy, lebo na tej kvantite sa to učím a potom už sa viem zamerať na kvalitu. Rovnako aj pri ľuďoch do týmu. Oslovujem každého s tým, že pozriem si profil, vyhodnotím, je ten človek, je mi sympatický, mm, máme niečo spoločné, máme sa o čom baviť, sedí mi ako ľudský, hej. A bude pracovať, nebude pracovať, ešte tam môže byť také, že ho neviem úplne vyhodnotiť, tak vlastne beriem akoby každého do toho týmu. Ale potom po čase zistujem, že OK, že takýto typ človeka mi nevyhovuje, tak už potom sa sústredujem viac na tú kvalitu ako na kvantitu. Ale najskôr tam musí byť tá kvantita, to množstvo všetkého, kým my z toho budeme robiť tú kvalitu. Tak ako keď sa odtne veľký peň stromu a potom sa z neho až vyreže tá socha. Tak aj tu potrebujeme najskôr tú kvantitu, to množstvo, ten objem, aby sme sa naučili a aby sme z toho vysekali tú kvalitu. Hej, treba si dávať pozor tiež na to, že čo nám je príjemné a čo nám je nepríjemné, lebo do tých aktivít sa potom tak tlačíme a potom sa hecnúť a povedať si 5, 4, 3, 2, 1, ideš. A bez toho, že by sme vlastne stihli tam cuknúť alebo utiec toho, keď viem, že to musím spraviť. Lebo jedna vec je, čo je príjemné a druhá vec je, čo je potrebné. A keď si zvykneš na nekomfort, tak sa stane tvojim komfortom. A to je to skvelé, že my sa bojíme vystúpiť z tej zóny komfortu, dostať sa mimo ten smrad a teplúčko, ako sa vraví. Ale práve ten výstup zo zóny komfortu, tej aktivity, z ktorých možno ešte máme strach, alebo sme neistí, alebo sme v nepohode, v takej tej, že nevieme, čo nás čaká, alebo nevieme, ako ten človek zareaguje, alebo nevieme, ako my máme spätne zareagovať. To je všetko v poriadku. To je škola. Takže čím viac diskomfortu, tým viac komfortu to bude potom neskôr. Tak. Napíš si 5 vecí, ktoré sú nekomfortné, ale vedú ťa k tvojmu cieľu. Je dôležité si to rozdeliť na tie business making activity a tie ostatné aktivity, ktoré sú tiež dôležité, ako sú tie tímové meetingy, ako sú tie školiace tréningy, ako je napríklad tento tréning, že stále to nie je, tento tréning nie je to, čo mi bude generovať ten príjem, ale keď ja si to správne naplánujem a využijem poznatky z tohto tréningu, tak ma to vie posunúť ďalej. A potom to Paretovo pravidlo je 80% ku 20%. Takže 80% by malo byť business making aktivít, ktoré mi potom preniesie z tých 100, 20% kvalitných klientov, 80% budú len Erik Worre ich volá turisti. Že oni prídu, možno odskúšajú produkt, možno skúsia, že či ten systém im vyhovuje, možno sa pokúsia aj niekoho osloviť, ale možno zostanú len zákazníkmi, alebo potom ich vyhodí zo systému. Toto je 80% ľudí, hej, že tam už potom je 20%, ktorí sa ozaj snažia a z toho sú 2-3%, ktorí dosiahnu tie vysoké pozície. Takže netreba sa báť, keď dostaneme to nie, alebo zistíme, že tí všetci ľudia nechcú budovať biznis, je to v poriadku. Možno chcú len produkt, účinok toho produktu a zlepšiť si zdravie, životný štýl, byť vitálnejší. Tak, time management. Čo nevieš merať, nevieš riadiť. Ak je cieľ nemerateľný, je nedosiahnuteľný. To znamená, že keď si niekto povie, že chce finančnú slobodu, čo je pre mňa finančná časová sloboda? Pre mňa konkrétne, koľko peňazí to je? Ako to je s časom? Ja tam tiež potrebujem dávať aj nejakú energiu, aj nejaký čas, aj nejaké peniaze.
Ale čo pre mňa znamená, že mám finančnú a časovú slobodu, koľko hodín do dňa, čo, aby som si kedy mohla dovoliť. Treba si to vyšpecifikovať konkrétne. A nerátať len, že dobre, chcem zarobiť toľko, ja neviem, chcem zarobiť 5 000 mesačne, ale pri 5 000 mesačne musím si vykalkulovať aj koľko nákladov to je. To znamená, že aké odvody budem platiť, koľko budem na dani platiť a tak ďalej. Hej? Že keď to bude už taký veľký objem, tak budem potrebovať možno nejakú asistentku, aj tam ma bude niečo stať. Hej? Že nedávať si tam len ten cieľ s tým, že to sú čisté peniaze, ale myslieť aj na tie náklady, ktoré s tým súvisia. Hej? Že keď porastiem na taký vysoký stupeň. A definovať si, že ako zistím, že som to dosiahla. Čo sa bude diať, ako to bude vyzerať, keď dosiahnem ten konkrétny cieľ. Máme tu chyby pri plánovaní, ako ďalšiu časť. Napríklad, poprvé to môže byť, že sú veľmi všeobecné, že chcem nové auto. No tak to, že chcem nové auto, ma nedvihne z postele. Alebo ako má ten vesmír vedieť, hej, že ja tiež potrebujem ísť do katalógu, vybrať si a chcem auto, ktoré bude mať, bude nové, alebo bude zánovné, bude, aká značka to bude. Bude to benzín, bude to diesel, bude to elektrika, bude to, aká kubatúra motora to bude. Akú, ja neviem, čo ma ešte zaujímalo, akú výbavu potrebujem, aby malo, aká bude farba, hej, že aký typ, všetky tieto parametre tam potrebujem definovať, aby aj ten vesmír Boh alebo to univerzum vedelo, čo mi má poslať, ale zároveň, aby ja som vedela, koľko to stojí, hej, že chcem ísť na dovolenku. Tak keď si nedefinujem, že to nemá byť, ja neviem, Štúrovo tu s nejakým bazénom, ale má to byť Zanzibar, tak si musím pozrieť, letenky stoja toľko, tam potrebujem nejaké ubytovanie, pôjdem cez cestovku alebo pôjdem inak. Úplne konkrétne, špecificky obrázky si môžem vytlačiť, ale aby som to mala skonkretizované, alebo všeobecnosti zabíjam dosiahnutie toho cieľa. Potom tam máme po druhé merateľnosť. To znamená, že ak ten cieľ neviem odmerať, že napríklad chcem sa zlepšiť v prednášaní, čo to znamená? Že sa postavím pred 100 ľudí a nemám trému a môžem plynule rozprávať a je to v poriadku, hej? Ale keď ja si poviem, že chcem tú časovú slobodu, čo to znamená? Ako to odmeriam, že mám časovú slobodu? Po tretie je chyba nedostatočný fokus. To znamená, že mám roztrieštenú pozornosť a mám milión cieľov a nemám ten konkrétny fokus na ten konkrétny cieľ. Mám 40 cieľov naraz, proste nemám šancu to dosiahnuť. Po piaté, nedostatočná zainteresovanosť. To znamená, že ten cieľ ma dostatočne nemotivuje. Že nie je to niečo, čo ozaj chcem. Hej? Že možno to je niečo, čo som okúkala od niekoho, že dobre, tak oni boli tam na dovolenke, ja chcem ísť, ale vlastne tam ísť nechcem, takže ani ho nedosiahnem ten cieľ, hej? Že nepôjdem tam na tú dovolenku. Po šieste, nedostatočné pochopenie okolia. To znamená, že keď ma budú neustále ľudia okolo mňa sabotovať a vysmievať sa mi a rozprávať, že čo si to vymyslela, že kam to vlastne mieríš, čo to vlastne robíš, prečo to robíš, že však poď tu, sadni si, pozri si s nami telku, alebo poď ideme tam a tam a v čase, kedy ty sa potrebuješ koncentrovať na niečo iné, alebo ideš na nejaké podujatie a všetci ťa odhovárajú. To sú tie situácie, kedy oni nedostatočne pochopili ten tvoj cieľ a tvoju zainteresovanosť. Takže je veľmi dôležité, aby si im vysvetlila, čo sa za tým skrýva, aby ťa mohlo to okolie podporiť, alebo ho potrebuješ na nejaký čas potom odstrihnúť. Po siedme, lípnutie na cieli. Že keď my lípneme, že musím to dosiahnuť, nech sa stane, čo sa stane, tak sa môže stať, že vyhoríme. Že keď tam máme to, že musíme trieť, musím veľa pracovať, aby som dosiahla tento cieľ. Nie, nemusíš. Že, nerobí tam ten tlak, lebo tlak na niečo znamená protitlak, hej? Že stále sa to bude vzdialovať odo mňa preč.
a nedosiahnem to, aj napriek tomu, že budem pracovať ako otrok. 8. Porovnávanie výsledkov. Porovnávanie je veľmi zlé v čomkoľvek. Keď chceme v čomkoľvek napredovať a my sa porovnávame s niekým, kto to už dosiahol, alebo kto mal úplne iné štartovacie podmienky, alebo je v inej situácii, alebo ako nikdy nenosíme to banky toho človeka, s ktorým sa porovnávame. Preto je podstatné porovnávať sa sám so sebou v nejakom čase. Na toto si dajte veľký pozor. Po 9. Nepoznanie krokov. No je jasné, že pokiaľ ja neviem, že do Bratislavy sa dostanem cez Rožňavu, Rimavskú Sobotu, Lučenec a ja neviem, proste ďalšie mesta, tak jednoducho, ako sa tam dostanem, hej? Že ja musím vedieť tie konkrétne kroky. To znamená, že stále si musím rozbiť na drobné to, kam sa chcem dostať a aké aktivity ma k tomu dovedú. Keď toto nemám, je jasné, že nedosiahnem ten cieľ. Po 10. Príliš veľa žráčov času. To znamená, že keď si spravíme tú analýzu aktivít za tie 2 týždne a zistíme, že vlastne ja trávim 2 hodiny denne telefonovaním a rozprávaním sa s niekým o ničom, ktorý nerobí ten biznis, nechce, nepodporuje ma, bavíme sa o bežných veciach a sú to len bla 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 pri kavičke, nedosiahnem ten cieľ, to je jasné proste, ale to je to, že zvedomiť si to, upratať si to. Alebo ja neviem, scrollujem mobil, pozerám správy, alebo si len tak píšem s niekým. To sú všetko zožrutí času, na ktoré ja potrebujem si ich zvedomiť a ako ten zlozvyk ich odinštalovať. Ako program, ktorý nepoužívam v počítači, tak ho vypnem. Tak aj tu sa zameriam na to, že dobre, toto je žrút času, som si toho vedomá, tak sa ho zbavím. Po 11. je nekonzistentnosť. To znamená, že keď mám nedostatočný fokus a nerobím to pravidelne, chýba mi tá konzistencia, že keď každú chvíľu kontrolujem, či už mám ten výsledok, alebo či sa mi to podarilo, tam je dôležité nastaviť si nejaké pravidlo, že koľkokrát spravím aktivitu bez toho, že by som išla vyhodnocovať alebo sa k tomu vracala späť. Po 12. nízka energia. Keď ja sa budem dostávať do obete, tak mi to môže uškodiť a tým pádom sa mi nepodarí dosiahnuť tie ciele, lebo ľudia sa nepridávajú k nízkovibračným ľuďom. Takže moje podstatné je byť stále v dobrej energii, v dobrej nálade predtým, než ja idem osloviť niekoho, lebo ten človek to cíti. Aj z tej komunikácie, aj celkové energie sa prenášajú. Takže môjim cieľom je byť stále vyššie energeticky, aby som mala tie výsledky. A po 13. čísla sú neznáma. Toto znamená, že keď ja neviem, aké sú moje čísla, koľkých ľudí som oslovila, koľko sa mi z nich vrátilo, koľko z nich sa mi podarilo zaregistrovať, koľko mi pristúpilo do siete, z akého objemu, tak ja potom neviem plánovať, kalkulovať a neviem to rozvrhovať a teda nemám naplánovateľné tie ciele. No, to sme uzavreli chyby v plánovaní a podstatné je zhodnotiť si minulý rok v biznise. V čom som sa posunula? Mala som vyššie obraty. Aké som mala obraty? Aké zručnosti som sa naučila? V čom som sa zlepšila? V čom som zlyhala? Čo potrebujem zlepšiť? Ktorá aktivita bola vyhodený čas? A podstatné je spraviť si 101 životných cieľov. Zoznam. Nemusí to byť, že teraz všetky ciele sú veľké, čo všetko idem dosiahnuť. Môže to byť, že si vezmem 10 základných cieľov, ktoré chcem dosiahnuť, možno aj tento rok, a rozbijem si ich na drobné v tom, že aké všetky aktivity potrebujem spraviť, tie dielčie ciele, keď sa naplnia, tak aj ten sumárny naplní. Ale keď ja nenaplním tie dielčie, tak potom nenaplním aj ten sumárny. Takže spísať si tých 101 cieľov pre seba, pre projekt,
pre spoluprácu, pre sebarozvoj, pre prácu ako takú, pre rodinu, pre vzťahy, pre partnerstvo, pre deti a tak ďalej, hej? Že mať tam tie ciele. No. A 10 cieľov na tento rok, ako som vravela. Čo je pre mňa ten cieľ? Čo znamená na drobné? To znamená, že k tým 10 cieľom bude kopec pod cieľov, aby sme to vedeli dosiahnuť a zmerať a vyhodnotiť. Hej, dôležité je si uvedomiť, ľudia sa pridávajú k ľuďom, ktorí vidia, že niekam smerujú. Konkrétne menšie kroky, denný, týždenný plán a dať si tam ten cieľ, že s akým obratom uzatváram tento rok. A uzatváram, že vlastne keď skončí tento rok, aký obrad tam budem mať. Lebo keď nepoznáš celú cestu, tak je dôležité urobiť prvý krok. A keď urobíš prvý krok, tak ideš na ďalší. A zase vidíš na ten ďalší a ďalší a ďalší. Postupne sa ti podarí dosiahnuť to, čo chceš. Tak ti budem držať prsty a teším sa na teba.